Čaute, tu vás víta Battlefield Gamer a dneska som tu s Klepetom 12. Čože? A on Battlefield miluje a takže pohybuješ sa V a D, strieľaš. Týmto... Dobre, nerob, ja idem na loď. A tu aj zostanem, nikam nepôjdem. Alex. Ja tu chcem Ale chcem sa sem. takže kým bude robiť... Ľad je dobrý. Kým bude robiť blbosti... Dobre, idem. Tak no, musíš ísť tam po tých schodoch. Nie je tam v okne niekto. Nerob. Kde je môj kamarát? To je môj kamarát. Neviem. Tam mi ukazuje nejakú modrú Musíš ísť tam a teraz sa skrýš strelo. No a choď tam A to musím držať. a tam budú dva títo ako som toto traja, ako Dvaja? Mám ich dať? som... Oh shit. Skryj sa. Preč? Veď oni za mňa začali strieľať, keď som bol taký. Ako čo som ti povedal, tak tomuto som dal jednému medzi nohy. Z týchto, čo tam boli. Už to bachlo, to auto. Iba Išiel tu do domu. tam treba ísť. To náš? Backdoor. To je váš. Reload. R? Yeah. Tam hore. Kryjeme dom. Ináč dajú sa tu aj strieľať okná, oni sa rozbijú. Toto není ani okno. To už som rozbil. Počkať. Tak je nejaký bug. Ok, idem dole, lebo tu zajdem. Podľa mňa to má veľkú, teda malú fovku to má. Už viem, kto strieľal. Skadiaľ. Tam je obrnený tamten strieľač. Bežeš? Stolička. Jeee! Asi ho musím obísť. Skúsiš backdoor. Backdoor, krásne. Backdoor. Musím ísť. Mission Impossible. Jak si ťa všimol? No poď skús. Máme ich auto, rýchlo. Dal mi ohlušovací granát. To je zbraň. Sajde. Bež! Backdoor. Čo mi to začačuje na jednu stranu? Kam mám ísť? Tam je. Raketa mi tam je. Jak to strieľaš? Ja chcem tú snajperku. Ja si pre ňu idem, je to snajperka. Alex. To je isté Teda, nie Alex, sorry. Toto nie je Alex, toto nie je Alex. Toto sa lepšie mierí. To ti aj ukáže, že aká to je zbraň tam hore. Skús ňa vystrelať, aká je dobrá. Ono to dáva dávky. Ale to je dobré dávky ináč. Som ich dal, že? Vy nie. Ľudovia. Mám túto zbraň furt. Tuto je. To si krivý. Že som čo? Nič, krivý. Ja som to povedal. Dal som mu headku. Ja som hodil C-čkom granát. Máte aspoň ťaháte? Nemám. Alebo S-kom. F-kom. A máš ich nekonečne? A máš ich nekonečne. Poď, ešte ďalší hoď. Nemám asi. Kde je? Veď som mu dal už. Ja by som mu ešte dal, len som nemal náboje. Kto to tak strieľa?
Ja tam idem raz, ja ich tam vykosím proste. To je easy. Wow, tam ich je veľa. Tu som si to mohol nastaviť, či to chcem na easy, medium alebo hard. Ja som si to dal na medium, takže... Takže akurát pre mňa. No. Oh. Ako ja už som prešiel v prvom dieli, len tam v prvom dieli ja som prešiel aj tam, v druhom som prešiel ako tú prvú dimenziu, čo som mal, lebo v prvom dieli mi zdochla... On chce proste hetku, on si to pýta, že zdochla kamera, lebo som nemal miesto, som si neskontrolovala medzi fotkami, že tam mám miesto, za to som sa ani neodzdravil, ani nepovedal som, nech mi na to video dajú like a odber, nech mi dajú a... Dobre. Proste on je tam, že fucking neviditeľný. Dobre. Naozaj sa musí hrať na neviditeľné. On sa hrá na neviditeľné. A ináč kanál Klepeta budete mať v popisu videa. No dobre, tak... A už tam niečo povedal. Skapal? Povedal. Poďme! Move! Alex, ináč bol by som... Teda Klepeto 12. Bol by som rád, keby si sa dostal... No choďte, to trvá. Do ďalšej... Za to, že má čiapku, musí byť kapitán. Do tretej dimenzii. Dobre, máme každý si nájsť svoj spot. Mám spot. Také nervy. Však je táto hra dobrá, Klepeto. Extrémne. Poďte. Kam chceš ísť? Ahoj. Ahoj. Ale ten mi dal dobrý hit. Padol. Potkol si sa, no. Tam bol kameň, ja som ti to chcel povedať. Je tam ten, že Infinity. Infinity power. Ta. Taký je. No poď. Kukuč. No už vieš, že ty... Kukuč. Dal si mu. Tam to je skapal, dobre. Poriadnu si mu dal. Ináč, Dianin kanál... Ja mám ísť tam, kde je ten kvetináč, si zo mňa robia akože srandu. Dianin kanál a Klepetov kanál budete mať v popisu videa. Shit. Dobre, som tam, kde je ten kvetináč. Nemáš ísť tam. Tu je bodka. Ja viem, kam mám ísť. Máš ísť do kvetináča. Ja viem. Nemáš. Nikto ma nevidí. OK. Kukuč. Ahoj. Jak si tam prišiel? Už dvaja. Už sa vymenili. Skade. To čo je? To je snajpa. Teda brokáda. Počkaj, skúsa pozrieť tam dole. Počkaj. Keď to v pohode. Máš ísť do kvetiny. I'm flying. On fakt letel chvíľku. Skús dať strela. Držím. Nedá sa. Čím sa môžem úplne toto? Čo? Akože plaziť. To sa nedá. Čo mám? Vystreliť? Mám Nie. tam hodiť granát? Tak asi. Aha. Zostawle tutine. Rozdávame, zostawle tutine. Toto sa stane s vašim tabletom od Alzy. Čo tam budete hrať a toto? Čo tam je? Faraónová hrobka? Bugla misia. Nie, ja viem, že to tam je. Ja idem za týmto. Ja nemôžem strieľať do neho. A teraz som to prestrelil. Aj. Choď tam. Počkej. Choď vám. Ne.
Ja ti pomôžem. On je postihnutý, on nevie zvon. Tak starý pán. To nie? Korytnačka zlá. Pozri, čo som ja našiel. Oh my To je ten holudomet. No tak poďte. Čo ty mám zbraní? Nemám už žiadne fukary, granáty, či čo to je. Ja tam idem proste. Aha, no. What is that? Dementation. Ale si to budeš dobre spievať, a spievaj to. Zostave turíne, rozdávame, Pokazala sa ti hra. Allahu Akbar! Oh, Ty koko, čo sa tam zbúrala budova? shit. No nech to už pôjde. What? Dobre, dúfam. Oh, Oni tam idú. tak to sa asi malo stať. Takže to sa asi nie stalo. Potom odletela tá helikoptéra. Je dead? Áno je. Čo tam buchlo. Jau. Hodil ti granát. 100 Alexov týdne. Ja mám nápad. Kuk. A ja im hodím. Kuk. Tam vypadlo. Ja to- OK. To je zlý. On si pohode prebíjal. No a teraz tam Aha, skúsi ísť. teraz tu už nie je to okno. Teraz tam skúsi ísť. Aha. Wow. 100 tablety týdne. Brok. Čo? Úplne všetko počujem. Normálne som mal dobrý sluch. Hej. Ja si mi tam hodil. Som mi to hodil hore. Prekvapenie. Zemiači. Zaodrazilo. Videl som, že tu možno letel jeden. Nie, neletel. Au. Ale veď som mu tam hodil potato. Yes. Jak to tam buchlo. Som mu dal krásny hit. OK, takže toto by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať Aha, už to ide. Teraz odber. už sme ich tu vykosili a musíme ísť na ďalší point. Like, Čo odber, je to? lajkujte, odoberajte. Tank! Kanál Označil som ho. Klepeta 12. Aha, ja som taký oný, že... Kanál Klepeta 12 a Diany, moje sestry, budete mať v popisu videa. Allahu Pozrite si, Akbar! majte sa a čus! Okay.